Videli ste. Dokázal to! Vyhral! To je môj otec! On vyhral! Patrónov kon vyhral! Hej! Pusti ma! Prestaň! Gratulujem k prvému miestu. Stále si myslíš, že by si mohol mať šancu u takej ženy, ako je ona? Ako vidíš, práve sme prišli, ale neprišli sme sami. Dobrý deň. Chcem ti zablahoželať k víťazstvu. Vyhrali sme obaja, ten kôň je aj tvoj. Všetko, čo je okolo nás, patrí nám. Ak je to pravda, tak prečo nejdeš do domu? Juan, čo to robíš? Nejde mi do hlavy, že takto blázniš, Juan. Ak prídem o teba, tak o všetko. Odkedy si prišiel, myslel som, že ideš po mojej manželke. A ona ti náklonnosť vracia. Nemám preto ospravedlnenie. Je to hanba. Musím sa vám trom ospravedlniť. Juan, počkaj. Počkaj, miláčik. Potrebujem ísť na vzduch. Nemôžem hovoriť. Choď za ním, keby som bola na tvojom mieste, urobím to. Dominga si asi myslela, že prídeme až nad ránom a nechala všetky svetlá zhasnuté. To bolí, Dominga. Opatrne. Juan, udrel si ho pre Boha. Ohrozoval ma nožom. Nemyslím si, že to bolo také vážne. Ten nôž je v izbe. Chod sa pozrieť. Je to priam zázrak, že ma nebodol Gabriela. No tak, pokúste sa ma tiež pochopiť. Bol som v prázdnom dome a zrazu som videl, ako sa ku mne blíži veľký tieň. Len som sa bránil. Ste podozrivo dobre pripravení. Dominga, ty si povedala Demetriovi, aby sa ubytoval v izbe môjho otca? Nie, senora. Gabriela, prepáč, je to moja vina. Dovolil som si vojsť do tej izby, lebo som vedel, že Don Martin tu nie je. Nevedel som, že tam býva ten seňor. Tento seňor je Juan Reyes, môj zať. Normin manžel. Zabudol si Demetrio? Kto by nepoznal najvýznamnejšieho statkára v našom regióne? Don Juan Reyes, samozrejme. Môžeme sa porozprávať o samote? Pred Juanom mi môžeš povedať čokoľvek. Pozrite sa, nechcem nikoho uraziť, ale ešte sa predsa len nepoznáme až tak dobre. Isté. Senior Demetrio, upokojte sa. Idem si oddychnúť, už doslova padám od únavy. Ja môžem spať v tej izbe, alebo nie? Samozrejme, Juan, cíť sa ako doma. Môže Dominga vymeniť bielizeň? Samozrejme. Isté, že odpočíň si. Dominga, prosím ťa. Áno, senora. Demetrio, čo sa stalo, že len tak prídeš do môjho domu? Gabriela, tomu neuveríš. Prasklo mi vodovodné potrubie a celý dom je pod vodou. Ale nie. Ale áno. Hrozné. A čo sa stalo s ľuďmi, ktorí sa starali o tvoj dom? To je ten problém. Všetci sa vyparili. Nikto tam nezostal. Myslím, že to bola ich chyba. Nie. Počuj, mohol by som u teba pár dní zostať, kým sa to dá do poriadku? Áno, samozrejme. Ďakujem, Gabriela. Kto je? Nechcem vás viac obťažovať, lebo už toho bolo celkom dosť. Lenže tu mám nejaké osobné veci a kufor, tak si to teda zoberiem. Don Juan, niekto prišiel. Neotváraj im. Kto to je? Dominga? Nepovedzte, že som tu.
Ak sa na mňa budú pýtať, nebol som tu, ani neexistujem. Nikdy ste ma nevideli. Čo vám je, človeče? Čoho sa bojíte? Kto vás hľadá? Istí priatelia. Lebo som zmizol, ale ja sa za nimi nechcem vrátiť. Chlapské veci, no, veď viete. Vás nikto nehľadá. Chcú Juana. Bude lepšie, ak tu zostanete. Pôjdem ja. Pre dobro nás všetkých, áno? S dovolením. Kto ma hľadá, Dominga? Te siento, me acerco con pasos del alma. Mis versos. Po tom, čo sa dnes stalo, si mal zostať doma, Juan. Cítil som sa trápne. Veľmi som sa hanbil. Tak na to zabudnime. Chcem ťa naspäť. Potrebujem ťa, Juan. Naozaj chceš, aby som sa vrátil? Pozri sa na mňa. Inak by som tu nebola. A čo tá vec s Rosariou? Všetci sme urobili chyby. Na tom nezáleží, láska moja. Jediné, na čom záleží, sme ty a ja. Miláčik. Takto vás vidím rád. Poď k nám. Stále ťa mám rovnako rád ako vždy. Si úžasný a dobrý chlapec. Ďakujem, strýko. Ja to viem. Chcem, aby si povedal Albínovi, že ma veľmi mrzí, čo som vyviedol. Nič sa nedeje, strýko. Si pre mňa ako otec. S tvojim dovolením si ju odvediem. Ďakujem. Oslava bola výborná, skvele som sa zabával. Ale prečo si už musím ísť ľahnúť? Ešte je príliš skoro, Quintina. Nie, senior Martin. Nie je skoro. Už vám visela hlava. Ste veľmi unavení. Na čo by ste tam zostávali? Čakal som na Normu. Nepáči sa mi, že len tak z ničoho nič zmizla. Ale ona nezmizla. Pred 10 minútami volala. Vraj sa mám venovať hosťom. Oni prídu o pol hodiny. Akým hosťom? Anselmovi a Rigovi, ktorí tu pracujú. Vraj, nech sa trochu zabavia. Doňa Norma a Don Juan to dovolili. Juan je s ňou. Oni sú spolu? Tak sa zdá. A kde trčia? Nič nepovieš, ha? Nie je to jedno, Don Martin. Dôležité je, že sú spolu. Určite? Áno. Dajte si, no tak. Ale áno, áno. Čo to je? Poď. A uvidíš. Toto je všetko, čo potrebujeme, aby sme si urobili našu vlastnú oslavu. Kedy si to všetko naplánoval? Mám známych. A sú mi ochotní pomôcť vždy, keď ide o lásku Normy a Juana. Miláčik. Mírame, yo soy la otra, la que tiene el fuego, la que sabe bien qué hacer. Tu sonrisa es la caricia que me mueve, que me hace enloquecer.
nacer. Y en la penumbra misterioso, cada noche me deslumbras si te pierdes al amanecer. Y por eso yo pregunto, ¿quién es ese hombre que me mira y me desnuda? Una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar, pero me hace sentir mujer. Nadie me lo quita, siempre seré yo su dueña, por la que no duerme, por la que se muere, por la que respira. Y me hace temblar, pero me hace sentir mujer. Nadie me lo quita, siempre seré yo su dueña, por la que no duerme, por la que se muere, por la que respira. Ak nespali ani tu, ani u starej mamy, tak kde? Sú v poriadku, nič im nie je. A neriešte hlúposti. Hlúposti? Upokojte sa. Nemôžem byť pokojný. Ani neviem, či sa už udobrili, alebo stále nie. Podľa tónu, akým Juany to hovoril, myslím, že sú v procese udobrovania. Kde by mohli byť? Boh vie, ale som si istá, že čoskoro prídu. Pokoj. A čo tvoj dom? No, kúsok po kúsku ho dávame dokopy, vieš? Nebude to jednoduché. Môžem ti pomôcť. Mám tu dobrých robotníkov, urobia to rýchlo a môžu ísť aj dnes. Nie, Gabriela, prosím ťa. Už si toho pre mňa urobila až príliš veľa. To nie. Nie, už viem, o čo ide. Moja prítomnosť nie je príjemná však. Ak je to tak, povedz mi to. Demetrie, o také veci nehovor. Vieš, že to tak nie je. Môžem sa ťa niečo spýtať? Jasné. Čo to máš na tvári? Ako? Kde? Tam na tvári, tam. A čo tam mám? Ako keby ťa niekto poškriabal, alebo čo? To tá mačka. Tá hrozná mačka. Nechce ma pustiť k domu. Hneď na mňa útočí. To mi urobila ona. Neuveriteľné, čoho je schopná. Mám jeden krém, čo by ti mohol pomôcť. Aby ti tam nezostala jazva, ak chceš. Áno, to je skvelé. Výborne. Vieš, čo by som chcel? Rád by som išiel za Saritou. Ale takto sa tam nechcem ukázať. Ozaj, počuj. Čo keby sme ju išli niekedy pozrieť? Čo ty na to?
No tak, kamoš, čo sa deje? Čo ti niekto zjedol večeru? Ten všivák sa vrátil. O kom to hovorím? O kom? O prekliatom patrónovi. Práve sa držali za ručičky s mojou Normitou. Vyzerali ako čerství zaľúbenci do pekla. Ja som ti to hovoril. Ten sviniar mi nedal čas, nedal mi dosť času. Zničil všetko, čo som mal pripravené. Nechápem. Čo si mal akože pripravené? To ti nemôžem povedať, ale raz sa to dozvieš. Áno. V tej správnej chvíli. V hlavných úlohách v slovenskom znení Martin Mňahončák, Lucia Hurajová, Juraj Kemka, Lenka Košická, Judita Bilá, Barbara Kelíšková, Matúš Krátky, Dominika Žiaranová a ďalší. Skrytá vášeň, príbeh pokračuje. Ak si myslíš, že som zlý, asi je to tak. Som zlý. Nie, nemyslím si, že si zlý chlapec. Nie. Už sem viac neprídem. Seňora? Áno, Berta. Mám vám priniesť raňajky? Nie. Nerada jem v posteli. A Oskar? Skoro vstal a šiel sa prejsť na koni. Ale čo, privstal si, aby si mi priniesol peniaze? V nedeľu ma nezvykneš navštevovať. Nepriniesol som peniaze a nie som tu kvôli tebe. Znova ťa musím žiadať o niečo, čo odmietaš splniť. Ja neprijímam rozkazy od nikoho. Počúvaj ma, Romina. Upokoj sa. Len ťa prosím, aby ste sa presťahovali. Už tu naozaj nemôžeš ďalej bývať. Musíš odtiaľto odísť. Odídeš, počula si ma? Skúšaj to, koľko chceš. Odpoviem ti to isté. Mama! Už sa nehádajte. Poslúchla som ťa, sestrička. A musím sa ti priznať. Vrátili sme sa až na svitaní. Bolo to nádherné. Dokonalé. Myslím, že to bol najkrajší večer v mojom živote. Tak to ma veľmi teší. Som rada, že to dobre dopadlo. Ja? Nie. Nič, len mám z Oskara divný pocit. Vraj si chce oddychnúť a dlho spať, ale už tu nie je. Netuším, kam šiel. Nedotýkaj sa ma, ty bastard, už ma nikdy neudrieš. Ja som ťa neudrel! Nehovor to! Nestraš toho chlapca! Neudrel som ťa! Len som ťa držal! Len som ťa držal a prestaň preháňať! Ty sem chodíš a strašíš nás. Nedáš nám pokoj, v kúse sa nám vyhrážaš, že nás vyhodíš. Počul si, Zlatko? Chce nás vyhodiť na ulicu ako nejaké zvieratá. To nie je pravda, všetko iba prekrúcaš. Len som povedal, že sa musíte presťahovať. Nechcel by si bývať v krajšom dome Drobec, blízko mesta. Chodiť do oveľa lepšej školy, mal by si nových spolužiakov. Prosím ťa, Romina, chcem, aby ste mali krajší dom a nie túto dieru. Ja už takto nechcem žiť. Nechcem žiť ako v špinavom chlieve. Chcem dom, chcem haciendu, ako máš ty. Budeš takú mať, keď budeš pracovať. Prestaňte sa hádať, už dosť. Synček, počúvaj.
Choď do izby, rozprávame sa o veciach pre dospelých, ale všetko je v poriadku, také veci sa dejú, dobre? Nemusíš sa báť. Romina, veľmi pekne ťa prosím, dám ti dom, aký budeš chcieť. Ale pochop ma, tu už nemôžeš bývať, prosím ťa pekne, pochop to. Ty to pochop! Ja sa odtiaľto nepohnem. Som zvedavá, čo urobíš. Dostaň ma preč, ak to dokážeš. Pre lásku Božiu nejde len o mňa. Ide aj o moju manželku. Tento pozemok patrí aj jej. Prosím ťa, Romina, pochop to už konečne. Tak nech sem tá prekliata chudera príde. Nech sem príde a vyhodí ma odtiaľto. Ako chceš. Tak fajn. Už toho mám vážne dosť. Táto hra ma prestáva baviť. Všetko jej poviem, všetko sa dozvie. A jediný, kto potom bude nespokojný, si ty, pretože ti nezostane vôbec nič, ani len duva. Bež jej to povedať, len choď, bež za ňou. Zase vy, seňora. Áno, zase ja. A pokúsim sa zachrániť situáciu ako vždy. Tu už nemáš čo zachraňovať. Nikto ťa sem nevolal. Nemusíte ma volať, ale ty radšej mlč a počúvaj, dobre? Návrh, ktorý ti dal seňor Reyes, vôbec nie je na zahodenie. Nechce si to dať vysvetliť. Tak radšej pôjdem. Don Oscar, prosím vás, vypočujte ma. Nechcem, aby sa kvôli Romininej tvrdohlavosti niečo stalo. To nie je vaša vec, seňora. Veď ani neviete, o čom sme sa rozprávali. Ale viem, už som vám povedala, že o všetkom viem. A okrem toho, musím uznať, že s vami súhlasím. Moja neter a malý by mali odísť. Ale ona odmieta, čo jej ponúkam. Čo mám robiť? Ja ju presvedčím, ale musíte mi dať čas. Dajte mi ho. Čas, ktorý nemáme. Áno, ja viem. Ale môžem vám naozaj pomôcť. Budem vás informovať o pokroku, ktorý dosiahnem. No dobre, poďme. Jo. Dom San Marcose. Moderné bývanie. Pomôže to Dúvanovi. To je oveľa viac, ako niektoré ženy dostávajú od svojich manželov. Premysli si to. Prečo to nepríjmeš a nezačneš žiť v pokoji? Od toho chlapa už viac nedostaneš. Odtiaľ to ma dostane preč iba ako pani jeho haciendy. Tvoje miesto je tu, si pánom tejto haciendy, skrátka patríš sem, Juan. Nie do izby v Gabrielinom dome, nech je akokoľvek pohodlná. Našťastie ma moja manželka včas zachránila. Možno aj ten šašo, ktorý sa tak nečakane zjavil v Gabrielinom dome. Už zase ten prekliatý Demetrio. Je to otravný chlap a to som pri ňom bol krátko. Niečo mi hovor. Odkedy som ho prvýkrát uvidel, začal sa mi z neho dvíhať žalúdok. Ježia sa mi chlpy, len keď si na neho spomeniem. Och. Dobrý deň, otec. Gabriela. Dcérka moja. Ahoj, mami. Odnesiem tie kufre. Ďakujeme. Priniesla som ti veci, pretože si odišiel narýchlo a tajne. A vzal si iba to, čo si mal na sebe. Narýchlo áno, ale nie tajne. A ty si tam okamžite nasťahovala seňora Demetria. Býva u mňa, pretože jeho dom je pod vodou. Mám taký pocit, že v tvojom dome strávi veľmi veľa času. Kto vie, či budeš aj potom tvrdiť, že je to skvelý človek a skvele si rozumiete. Isteže. Demetrio je dobrý človek. To si myslíš ty. Ja ho napríklad neznášam. Aha, chceš to vedieť? Poviem ti, že sa mám dobre. Nie dobre. Mám sa priam fantasticky. Aj napriek tomu, že si sa na mňa vykašľal a ušiel si ako zbabelec. Ja som šiel ku Gabrielite a požiadal som ju, či by ma neubytovala. A teraz mám k dispozícii celú haciendu. Pozrime sa, ako si s tou ženskou rozumiete. Gratulujem.
Ešte, že som vám neponúkol ubytovanie vo svojom dome. Pretože tam by ste sa určite necítili tak pohodlne. To si píš. V každom prípade je to iba dočasné, kým sa situácia neupokojí. Takže buď v strehu, budem ti volať. Nerob hlúposti. Muriel? Ahoj. Kam chceš ísť? Neviem. Niekam, kde budeme sami. Tak teda poďme na naše tajné miesto. Chceš? Veľmi rada. A hlavne, že som s tebou. Tak poďme. Poďme. Ideme. Nemá problém len tak odísť, bez vysvetlenia, bez jediného slova. Prečo jej nezavoláš? Pretože mi nezdvihne. Neviem, kde je, ale tuším s kým. Nerozčuluj sa. Ak sa to už takto vyvinulo, tak jej ho skrátka prenechaj. Nie na úkor môjho pokoja a môjho šťastia. Prišla mi sem strpčovať život, ale ja jej tú radosť nedoprajem. Aj keby som mala ísť na haciendu Reyesovcov. Nemôžeš skúsiť žiť bez problémov? Naozaj sa usiluješ o to, aby ťa tí ľudia zničili? S Juanom Reyesom sa rozhodne nestretnem. Vraj sa pohádal s Normou a odišiel z domu. Kto to povedal? Andres. Takže by som mohla bez problémov zájsť za Normou. Na čo s ňou chceš hovoriť? Aby som začala vojnu proti svojej dcére. Stavím na jedinú kartu, na Normu. V prvom rade sa ti chcem poďakovať za tvoju pohostinnosť. Tie dni, čo som u teba strávil, som sa cítil veľmi dobre. Rado sa stalo. Si moja rodina, Juan. Záleží mi na tebe. Ďakujem, Gabriela. Je to vzájomné. A presne to je dôvod, prečo chcem, aby si vedela, že ma prítomnosť Demetria Churada v tvojom dome znepokojuje. Juan, zjavne si sa nechal ovplyvniť mojím otcom. Nie, čo ti to napadlo? Vôbec nie. S ním to absolútne nič nemá. Ale bol by som naozaj rád, keby si vypočula, čo si o ňom myslím. Dobre, to si vypočujem, len hovor. Na začiatok by som chcel povedať, že ten muž sa tvári ako slušný chlap, ale je na ňom niečo zvláštne. Je veľmi agresívny. Ale prosím ťa, Demetrio môže byť čokoľvek, ale nie je agresívny. Je pokojný a mierumilovný. Myslíš, že mierumilovný človek so sebou nosí nôž s úmyslom zraniť? Juan, zobudil si ho a on inštinktívne siahol po zbrani. Chcel sa iba brániť. A čo si myslíš o jeho reakcii, keď za mnou prišli chlapci? Čo urobil? Čo urobil? Neuveriteľne nervózne vyštekol na Domingu a tvrdil nám, že ho prenasledujú, že si po neho prišli. Nebuď taký, nie je to zloduch. Ale správa sa tak. Ak ti Oscar Reyes niečo ponúkol, tak nebuď hlúpa a neodmietaj to. Zabudni na to, že budeš jeho manželkou a paňou jeho haciendy. Na to si neokrôchaná. Práve si sa priznala, že si stará odporná klamárka. Sľubovala si, že práve to mi pomôžeš dosiahnuť. Keby si počúvala moje rady, dostala by si všetko, čo by si chcela. Ale
Ty si so svojou povahou všetko zničila. Ty nevieš, ako sa správať k mužom, vieš sa iba hádať. Mňa nebude ovládať žiadny muž. A už vôbec nie Oskar. Dala som mu syna. Tomu tá krava nevedela dať. Si len maličký krôčik od toho, aby si o všetko prišla. To, na čo si toho úbohého chlapca nahovárala, je odporné. Ak sa to prevalí, s malým sa rozlúč, pretože nebudeš mať ani cent. Pozri, čo keby si namiesto zlých predzvestí vypadla do svojho chlieva v San Marcose a už sa sem nevracala? S najväčšou radosťou odídem do toho svojho chlieva, ako to voláš. A urobím z neho krásny dom. Môj vnuk Pedro mi pomôže. Tvoj vnuk Pedro? Oprav ma, ak sa mýlim. To je ten, ktorý ti iba kradne peniaze? Ten, ktorý ťa okráda? Už sa zmenil. Chce mi pomôcť. Nechcem si predstaviť, aký druh práce ten nevďačný imbecil robí. Pre tvoju informáciu robí veľké obchody a zarába veľa peňazí. Len závidíš, už od malička. Ach, motrička, mám pre teba radu. Jednu z tých múdrych, ktorú mám od teba. A potom ťa tu nechcem viac vidieť žobrať. Radšej sa nespoliehaj na toho darebáka. Ja si nemyslím, že sa ti chystá pomôcť. Tvoj vnúčik Pedro. Fajn. Tak ja teraz odchádzam a uvidíme, ktorá z nás dvoch bude mať viac šťastia. Adan, sme hotoví, ideme. A kam idete? Akože kam ideme? Do krčmy na pivo, vypočuť si hudbu ako vždy. No poď. Nie. Radšej sa tu prejdem a vybavím si veci, čo mám v pláne. Ako chceš. Tak sa uvidíme neskôr. Len choďte, potom sa stretneme. Poďme, chlapci. Chcem sa opiť. Ale neopí sa príliš, kamoš. Poďme! O, chlapci, pozrite na to auto, čo sem ide. A pozrite sa, kto ho šoféruje. Dobrý deň, kráska. Kam ide taká smutná? Kam idete, seňora? Prečo? Zadržíš ma? Ak to bude potrebné? Nadie me lo quita. Viete, že tu nie ste vítaná, ak chcete robiť problémy. Nejdem sem s tým zámerom, ale občas sa to stane. Pustil by som vás, ale ten, koho hľadáte, tu teraz nie je. A za kým podľa teba idem? Za Juanom Davidom. Ráno odišiel. Ale ja som neprišla za ním. Snáď nejdete za Juanom Reyesom. Páčilo sa vám, čo sa stalo minule? Nebuď drzý. Idem za Normou, jeho ženou. Uvidím, čo sa dá robiť. Počkajte chvíľu. Tak ešte raz, ale žiadne podvody. To určite nie. Fajn. Počkaj, nie. Znova to zamiešam ja. Už viem, kto tu podvádza. Doňa Normita, máte na mňa chvíľku? Všetko v poriadku? Čo sa stalo? Môžete? Dobre. Počkajte, hneď som tu. Tak čo je? Veľmi rád vás vidím. Prepáčte, že ruším, ale zase je tu tá seňora Rosaria Montesová. Úprimne neviem, o čo jej ide. Vraj s vami chce hovoriť. Neviem, čo chce. Povedzte, či ju chcete prijať, alebo ju mám poslať preč. Dominga? Čo to tu robíš? Nehovor, že Demetrio chce zase premiestniť nábytok. Ale áno,
Požiadal ma, aby som premiestnila nejaký nábytok z inej izby do tej jeho, seňora Gabriela. Tak tomu nerozumiem. Ja tiež nie, seňora Gabriela. Nechápem, prečo reorganizuje celý dom. Myslíte, že je to v poriadku? No, popravde, nevadí mi to. Ten nábytok sa aj tak nepoužíva a ak ho chce, tak je to v poriadku. Nevidím v tom problém. Ale áno, je to veľmi ťažké a okrem toho to musím prenášať sama. Tak popros chlapcov, aby ti s tým pomohli. Akých? Teraz všetci oddychujú. A nemala som ani sekundu, aby som navarila. Neuvarila si obed? Nie, seňora. Seňor Demetrio ma plne zamestnáva. Len si predstavte, že mi dal úplne všetku svoju špinavú bielizeň. Preboha, mal toho plný kufor. Vieš čo, Dominga, myslím si, že je to normálne. Jeho dom zaliala voda a dá sa očakávať, že mu všetko smrdí a je to vlhké. Treba mu pomôcť, ten chudák je celkom sám. Je sám, ale zamestná 10, seňora Gabriela. Žiadam ťa, aby si ho rešpektovala. Demetrio je gentleman. Je to dobrý chlap. A pohni si, nesťažuj sa toľko. Je to jasné? Áno, seňora Gabriela. Nemôžem tomu uveriť, Rosaria. To vážne? Neuveriteľné, že máš odvahu prísť sem po tom, čo sa stalo. Mám na to svoje dôvody. Juana Davida máš nechať na pokoji. Nedochádza ti, aký cirkus si spôsobila. Môžeme ísť tam a porozprávať sa o samote? Ale samozrejme. Koniec koncov, tvoje obľúbené miesto návštev sú stajne, však? Poď, Rosaria. Čo? Na čo myslíš? Páčiš sa mi, keď si šťastný. Teším sa, že sú tvoji rodičia zase spolu. Veľmi sa ľúbia. Bál som sa, že budú dlho od seba, ale to sa nestalo. Tu sonrisa es la caricia que me mueve, que si prekrásna. Hej, deti! Poďte k stolu, jedlo je pripravené. Don Miritorio je veľmi rýchly. Áno, už ideme. Poďme. Poďme. Ale ešte jeden bosk. Pohádala si sa s mojimi deťmi aj s mojim manželom. A čo chceš teraz, Rosaria? Chceš sa pohádať aj so mnou? Preto si tu? S tebou som nikdy nemala problém. Prečo si myslíš, že chcem za každým spôsobovať problémy? Lebo presne to robíš. Žili sme tu pokojne, nemali sme problémy, kým si sa tu neobjavila ty s tvojimi posadnutosťami a s tvojimi vrtochmi. Žiadne vrtochy. Nie. Počuj, Norman. Niečo sa ťa spýtam. Prečo ti tak vadil môj vzťah s Juanom Davidom? Ako sme ti ublížili? Zranili ťa naše túžby, naše city, naša láska? Tým sme ti ublížili? On ťa neľúbi. Nemá o teba záujem. Ty si posadnutá mojim synom. Ty obťažuješ môjho syna. Dobre, fajn. Povedzme, že by to tak bolo. Dajme tomu. Aj tak, mi nikto nemôže zabrániť bojovať o jeho lásku. Nikto. A najmä, nie ak je zamilovaný do niekoho, na koho by sa nemal ani pozrieť. Prepáč, ale vôbec netuším, o čom hovoríš. Ale vieš to, Norma. A neklam. Pretože si pomaly začína myslieť, že ho nehanebne kryješ. Láskavo mi povedz, kde sa teraz skrýva Juan David aj s jeho terajšou frajerkou? Povedz mi to. No tak kde sú? To sa ťa netýka, Rosaria. Aha. Mala si ho nechať na pokoji. Ty si tu? Sme tu všetci. Rosaria. Áno, to vidím. Veľká rodina je pohromade. Ale napriek tomu
Nie je tu ten najdôležitejší. Nie je tu, pretože je so ženou, ktorú si sám vybral. A tou nie si ty, Rosaria. Ale týka sa ma to. Lebo je s mojou dcerou Muriel. V slovenskom znení ďalej účinkovali František Kovár, Daniel Žulčák, Darius Koči, Eduard Valašík, Juraj Predmerský, Lucia Vráblicová, Lenka Prokopová, Michaela Čobejová, Monika Radvániová, Andrea Somorovská, Helena Geregová, Roman Ferienčík, Ivo Gogál, Dávid Hartl, Martin Hronský a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Miroslav Mlinka mladší, produkcia Rastislav Jakubek, asistentka réžie Mária Graňáková-Peciarová, Michaela Schön, Erika Košová, preklad Sofia Hogová, Eva Fitková, Lucia Krešková, Lubica Rajčany, dialógy Viera Remeňová, Tatiana Kulíšková, Kristýna Čáderová, Adriana Trnavská, dramaturgia Daniel Uherek, réžia slovenského znenia Anna Cicmanová. Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio. ¿Sabes quién te aprieta, baby? También quién te besa. Me tienes loco en la cabeza, trepadita en esa mesa. Tú me miras y me desnudas. Te voy a robar pa'l cuarto y vamos a pasar es un buen rato. Rosario Monte. ¿Quién es ese?